Akciové trhy zažívajú pomerne volatilné obdobie. Keď sa pozrieme na index S&P 500, tak ten od útorka do štvrtka klesal o 2,8% a následne to bolo úplne naopak, od štvrtka do piatka pridával niečo cez 2%. Táto volatilita na akciových trhoch býva pomerne bežná, hlavne keď je výsledková sezóna, a práve posledný týždeň reportovali svoje výsledky naozaj veľké spoločnosti, ktoré väčšinou hýbu trhmi. V tomto videu by som sa chcel špeciálne pozrieť na jednu spoločnosť, ktorá reportovala výsledky v pondelok, a je to firma Walta Disneyho. Keď sa pozrieme na dlhodobý vývoj akcií spoločnosti Walta Disneyho, tak dá sa povedať, že od roku 2015 akcia nikam nejde. Mali sme tu síce chvíľkový ošiel v roku 2021, keď tá akcia vystúpala až na takmer $200 za akciu, avšak odtedy sa firma vrátila do svojho pásma, kde sa dlhodobo nachádza, čiže na cenovku okolo tých $100 za akciu. V rýchlosti sa teda chcem pozrieť na to, že či má zmysel túto spoločnosť ešte držať aj naďalej. Pozrieme sa tiež na moju investíciu do spoločnosti Walta Disneyho a taktiež vám poviem moje plány s touto spoločnosťou, že či ju plánujem držať aj naďalej, či ju plánujem dokupovať, alebo či ju plánujem predávať. Taktiež sa v tomto videu pozrieme na celé moje akciové portfólio a ktoré akcie som tento týždeň nakupoval. Takže keď sa vrátime k spoločnosti Walta Disneyho, tak túto spoločnosť pravdepodobne nemusí veľmi predstavovať. Je to firma, ktorá je na trhu už vyše 100 rokov a bez preháňania môžeme povedať, že to je naozaj jeden veľký mediálny gigant. Firma Walta Disneyho totiž vlastní extrémne množstvo známych značiek a filmových štúdií. Či už je to Pixar, 21st Century Fox, Marvelovky, ESPN, National Geographic a naozaj veľmi veľa ďalšieho. Ja osobne považujem investíciu do firmy Walta Disneyho za jednu z mojich najhorších investícií, pretože prvú svoju investíciu do tejto firmy som urobil niekedy v roku 2021, čo už je takmer 5 rokov, a aj keď som odvtedy túto firmu dokupoval v prepadoch, tak môžete vidieť, že som celkovo na tejto investícii v pluse len nejakých 10%. Samozrejme Walt Disney vypláca nejaké dividendy, napríklad tu vidím, že za tento rok by mi malo prísť približne $40 v dividendách. Čiže táto investícia síce nie je v mínuse, čiže nie je to úplne najhoršia investícia, ale keď si to porovnáme s takým indexom S&P 500, tak keby som presne tie isté peniaze, ktoré som investoval do firmy Walta Disneyho, tak keby som ich dal do indexu S&P 500, tak by som bol na tom určite oveľa lepšie. Dôležitejšie však ako samotný vývoj cien akcií je však vývoj fundamentu spoločnosti. A či teda firme rastú tržby a či rastú zisky. Keď sa pozrieme na tržby, tak tie dlhodobo rastú. Pred covidom mala firma tržby nejakých 60 miliard za rok a aktuálne to už je cez 95 miliard. Firma teda narastla na tržbách asi o tretinu. Kde však o tretinu nenarástla, tak sú čisté zisky, pretože tie sa len teraz dostali na úroveň spred covidových čias. Aktuálne máme čistý zisk za posledných 12 rokov na úrovni 2,4 miliardy, pričom predcovidový vrchol bol niekde na úrovni 13,4 miliardy. Hlavný dôvod, prečo čisté zisky spoločnosti nerastú takým tempom, ako rastli tržby, tak je transformácia veľkej časti biznisu z klasického sledovania televízie na predplatné streamovacích platformiem. Konkrétne spoločnosť Walta Disneyho vlastní streamovaciu platformu Disney+. Tieto streamovacie platformy však stále nie sú tak prevádzkovo ziskové, ako boli tie tradičné televízie. Čo teda veľmi jednoducho spôsobuje to, že firma Walta Disneyho má nižšie marže a teda aj čisté zisky stále nie sú na vyššej úrovni, ako boli v roku 2019. Firma by však podľa analytikov mala rásť ďalšie 3 roky, niekde na úrovni 12 až 10% ročne. Ja osobne si myslím, že by ten rast ziskov mohol byť ešte na jemne vyššej úrovni, avšak to uvidíme v budúcnosti. Čo je však pre nás investorov dôležité vedieť, tak je to, že tým ako firme rastú čisté zisky a akcia ide do strany, tak tým pádom ocenenie tejto spoločnosti klesá. Aktuálne sme na forwardových price to earningoch niekde na úrovni 15, čo je za mňa za firmu s takouto obrovskou konkurenčnou výhodou celkom dobrá valuácia. Firma Walta Disneyho má totiž podľa mňa naozaj veľkú zotrvačnosť. To znamená, že táto spoločnosť tu podľa mňa kľudne bude aj o ďalších 100 rokov. A na rozprávke Walta Disneyho sa budú ešte pozerať naše právnúčatá. Prečo to však hovorím je to, že firmy, ktoré majú naozaj takúto veľkú zotrvačnosť svojho biznisu, tak sú väčšinou trhom ocenené viac ako by bežne boli. Napríklad taká Coca-Cola, ktorej tržby rastú niekde na úrovni 5%, tak firma sa obchoduje za price to earnings 26. Keď to porovnáme s Disneym, tak firme rastú tržby aj zisky o niečo rýchlejšie,
Čiže dá sa povedať, že firma by sa mala obchodovať za podobnú valuáciu ako spoločnosť Coca-Cola. Firma Walta Disneyho sa však aktuálne obchoduje za PEčko okolo 16. To znamená, že firma by mohla narazť na hodnote okolo 50% a stále by sme boli nižšie ako je aktuálne Coca-Cola. V takom prípade, ak by cena akcií narastla o 50%, tak by sa firma Walta Disneyho obchodovala za price to earnings niekde okolo 24, čo môžeme vidieť, že je ocenenie, kde sa obchodovala firma pred covidom. Keď sa pozrieme na moju investíciu do spoločnosti Walta Disneyho, tak mám tam aktuálne nejakých 27 kusov akcií za priemernú cenu okolo $98 a teda hodnota mojej investície celkovo je necelých $3000. Túto spoločnosť teda plánujem držať aj naďalej, predávať ju určite neplánujem a dokupoval by som ju, keby sa cena akcií dostala niekde pod $90 za kus akcie. Firmu teda naďalej plánujem držať a to nie len kvôli dobrej cene, ale aj kvôli diverzifikácii. Totiž keď sa pozrieme na moje portfólio, tak veľkú časť môjho portfólia tvoria technologické spoločnosti, čiže firma Walta Disneyho je aj zaujímavý doplnok do môjho portfólia. Ďalšia spoločnosť, o ktorej som sa s vami chcel dneska v rýchlosti baviť, je spoločnosť NIO. O tejto spoločnosti na mojom kanáli som ešte veľa nehovoril. Je to hlavne z toho dôvodu, že firma NIO patrí k najrizikovejším akciám v mojom portfóliu. O tom, že to je riziková spoločnosť, asi nemôže byť pochyb pri pohľade na graf akcií tejto spoločnosti. Môžeme vidieť, že za posledných 5 rokov firma zo $61 sa dostala na aktuálnych $5, čo je pokles akcií spoločnosti o nejakých 92%. Keď sa pozrieme na tržby tejto spoločnosti, tak firma v roku 2021 má tržby na úrovni 36 miliard čínskych juanov. Za rok 2024 mala potom už firma tržby na úrovni 65 miliard. Čiže z hľadiska rastu tržieb je tu naozaj všetko v poriadku. Problémom teda pri tejto spoločnosti, rovnako ako u spoločnosti Walta Disneyho, teda nie je, že by tržby nerástli, a skôr je problém čistý zisk. Keď sa pozrieme na čistý zisk spoločnosti, alebo skôr v tomto prípade stratu, tak tá sa rok čo rok zväčšovala. Napríklad v roku 2021 má spoločnosť NIO čistú stratu 10 miliard, aktuálne za posledný rok to už bolo 24 miliard juanov. Čiže tie straty nielenže neklesali, ale dokonca rástli. Svetelkom na konci tunela však môže byť predbežná správa od spoločnosti NIO, podľa ktorej firma očakáva v tomto štvrťroku upravený zisk z prevádzky v rozpätí od 700 miliónov až po 1,2 miliardy. Keď to prepočítame na americké doláre, tak je to približne 100 až 172 miliónov dolárov. Firma však očakáva, že bude aj GAAP zisková, teda podľa oficiálnych účtovných štandardov. Tu má byť ten zisk samozrejme nižší, ale aj tak to bude niekde na úrovni od 29 až po 100 miliónov dolárov. Ak som teda písal aj v mojom príspevku na Buliose, tak táto správa ma dosť potešila. No a samozrejme som nebol jediný, koho tieto správy potešili, pretože akcie NIA rástli od stredy o nejakých 14%. Ja osobne mám z vývoja tejto spoločnosti teda radosť, stále však platí, čo som aj písal v príspevku, že spoločnosť NIO beriem ako jednu z najrizikovejších investícií a podľa toho sa treba k tejto investícii aj správať. To znamená, že tam netreba dávať nejaké neprimerane veľké množstvo kapitálu. Keď sa ešte v rýchlosti pozrieme, že aké akcie som v poslednej dobe nakupoval, tak nakupoval som akcie spoločnosti Uber. Konkrétne som kúpil 5 kúskov akcií tejto spoločnosti. Môžeme vidieť, že celkovo som na tejto spoločnosti v mínuse asi 2%, čiže je to spoločnosť, ktorá je za mňa na dobrej cene a pravdepodobne ju budem ešte v najbližšej dobe nakupovať. Taktiež som dokupoval ešte jednu akciu spoločnosti Adobe za nejakých $280, tu na XTBčku. Celkovo som na tejto pozícii nejakých minus 7%, čiže taktiež sa jedná o firmu, ktorú budem pravdepodobne ešte dokupovať, ak by ceny akcií naďalej klesali. Tiež som robil minulý týždeň aj jeden odpredával som spoločnosť Align Technologies. Túto spoločnosť som nakupoval niekedy na jeseň minulého roka, tuším to bol v septembri alebo októbri. A môžeme vidieť, že som odtedy v pluse nejakých 45% na tejto spoločnosti. Align Technologies minulý týždeň reportoval svoje výsledky, akcie rástli o nejakých 15% a ja som si teda zobral časť ziskov, ktoré som mal na tejto spoločnosti. Tejto spoločnosti však stále dlhodobo verím, môžeme vidieť, že to je moja tretia najväčšia investícia, mám tam nejakých $3,500. Môžeme sa ešte na záver v rýchlosti pozrieť, aké firmy reportujú budúci týždeň svoje kvartálne výsledky. Ako môžeme vidieť, tak tie najväčšie mená tu už nie sú, tie už reportovali svoje výsledky, avšak stále tu máme veľké mená, ako napríklad Coca-Cola, Spotify, ďalej Robinhood, Shopify či McDonald. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca, ak máte na mňa nejaké otázky, kľudne sa pýtajte dole v komentároch pod videom.
a vidíme sa a počujeme sa opäť na budúce. Pri ďalšom videu majte sa krásne, dovidenia.